kamenolom, kde to robili s tými fajzrami a sekali to na kusy a ženy to nakladali na hlavu a nesli to na stávu. No a toto isté sa robilo pred 1000 rokmi alebo 2000 rokmi v Afrike, pretože tam bola taká skala. A tu je, že India je podcenená. Všeobecne India je vo svetovej histórii podcenená. Prečo? Pretože keď Európania prišli do Indie, tak ju našli na úplnom úpadku. India to je najstaršia kultúra. Prečo Rímania chceli do Indie? Prečo Alexander Veľký chcel ísť do Indie? Prečo Číňania chodili do Indie? Prečo Angličania išli, Portugálci, všetci do Indie? Prečo nešli do Iraku alebo Perzie? Pretože India bola perla sveta. A kto prišiel z Indie, kto sformoval vašu históriu najviac? Téra. Téra, viete, kto je Téra? Otec Abrahama. Abrahamov otec, biblického Abrahama, prišiel z východnej strany Mezopotámie. A tá východná strana Mezopotámie sa vtedy volá, v starých dobách sa volala Elam. A Elam skončil minulého roku. Počúvali ste správy, keď konečne porazili elamských tigrov na Šrilanke. Ste počuli o tom, hej? Tam bol ten boj za 30 rokov, tam bojovali medzi Singalcami a tými Tamilcami, ale oni si hovorili, my sme elamskí tigri. Oni boli zbytkom toho veľkého takého impéria. Ono to nebolo impérium, to bolo len obchodná oblasť. Od Mezopotámie po Šrilanku a po Bengal. V tej celej oblasti sa dalo v tých starých dobách, v bronzovej dobe, hovoriť jedným z tých dramatických jazykov. A tých bolo veľa. Hej? Do dneska už sú len 4 také veľké, ako som hovoril na začiatku. No a z toho Elamu pochádzal Téra, otec Abrahama. Abraham sa narodil v meste Úr na rieke Eufrates. A Úr čo znamená? Poznáte slovo Úr? Čo? Úr. Každý z vás. Vy ste dedičania všetci, že to nepoznáte. Nie, to je hora. Ale keď ste dedičania, tak to nerozumiete. Pretože keby ste boli mestskí, tak ste žijete v urbanskej oblasti a teda používate tamilské slovo úr. A to vás robí mešťaní. Úr, nie? Úr, to nie je Úrišten. To je Úr, to znamená mesto. To je najstaršie slovo pre mesto, ktoré my vôbec poznáme. A Úr na Eufrate sa volal Úr, pretože bol postavený dravickými obchodníkmi tam, kde sa už nedalo ísť loďou proti prúdu ďalej. Dneska sa nedá dať ísť proti prúdu ani z Basry. Viete, tá Basra, kde sa bojovalo, hej? Pretože veľké lode sú a ten Eufrates je zanesený. Ale Úr bol poslednou stanicou, odkiaľ už potom karavany museli brať náklady a ísť ďalej hore proti prúdu. No a Úr, ako vidíte, je základom našeho mesta. Profesor Kučera hovorí, že my sme vymysleli stredoveké mesto. Hej, že keď sme prišli z pripyatských močiarov v 6. storočí, tak za 300 rokov sme boli majstrami, že sme vystavali všetky stredoeurópske mestá. A nazvali sme ich Úr. A jak sme vedeli, že Úr znamená mesto, keď sme prišli z pripyatských močiarov. Nie je to ani skály, ani obchodu, ani ciest, len komár, veľa komárov. No a tam je náš veľký problém, že my sme sa takto vypísali zo svetovej histórie. Úr je najstaršie mesto, ktoré existovalo. Jericho sa hovorí podľa vykopaviek, ale Úr je. A to slovo Úr sa rozšírilo na západ do všetkých jazykov dneska máte. A Abraham sa tam narodil a odtiaľ potom putoval na západ do Haranu a do Palestíny a tak ďalej. No a toto je v Biblii. A my sme vytvorení hlavne Bibliou. My sme kultúrne sformovaní Bibliou. Bez Biblie by sme boli asi polodivoši. My sme neboli tým, čo sme dneska. Bez Biblie naozaj Slováci a Európania by boli barbari, akými boli predtým, než sa stali kresťanmi.
tak sa hovorilo, hej, keď Gréci sa dívali na sebe, tak hovorili, tam sú barbarské zeme. Rímania sa dívali na nás takisto. A my sme zostali do určitej miery barbary. Podívajte sa na Franciu a zrovnajte si to s nami, alebo s Nemcami a vidíte, aký je veľký rozdiel. Oni tých Francúzov museli napadnúť ďaleko skôr a do Germánie sa neodvážili ísť, pretože tam ani si mysleli, nebolo tam dosť tovaru. Aj tí ľudia boli snad nebezpeční, ale tým, že zostali na južnej strane toho Limes Romanus, tak my sme kultúrne pozadu zrovnaní s tými Španielmi, s tými Francúzmi, s tými Talianmi. No, a teraz, keď neviem, či vám to sa zdá možné, teraz viacej možné než predtým, že teda my máme určité jazykové, určité kultúrne a hlavne náboženské dedičstvo, ktoré pochádza z Indie. Náš Boh je El v Biblii. Len keď si to nepreložíte, tak si myslíte, že náš Boh je Boh. Lenže v skutočnosti náš Boh je Boh. Aj pred biblickej dobe. Ja som, ktorý som. No to je fráza, nie Boh, to je tá fráza Asher, niečo neviem si teraz spomenúť. Keď Mojžiš vyliezol na Sinaj a spýtal sa Boha, ako im poviem, s kým som hovoril, tak on hovoril to. To vôbec nie. Tá fráza nie je správne preložená, pretože to nie je hebrejská fráza. To je veľký problém, Židia majú s tým hodne problémov, že oni používajú slova, ktoré nie sú hebrejského, teda semického pôvodu. A hlavným slovom, ktorému oni nerozumejú, alebo nechcú rozumieť, je slovo El. To slovo je v hebrejskej Biblii, ale nemáte výklad pre neho. A v náboženských obradoch sa odchádza. Sa nepoužíva, namiesto toho Židia sa opierajú na slovo Elohim. A Jahve nesmú vyslovovať, že? Jahve je zakázané, tak sa povie Adonai alebo Hashem. My sme si obľúbili nie Elohima, nie El, ale Jahve. A to je v našej tradícii, v európskej tradícii Jahve hraje veľkú Jehova, všelijaké vyslovnosti máte. Ten je ako našim biblickým Bohom, ktorého potom zase prekladáme, buď ako Hospodin, alebo ako Boh. Lenže naše Boh pochádza z tamilskej Indie, kde znamená, tam sa to používa hlavne v plurále, ako bohár, alebo bogár, bohovia. Lenže Boh v Indii nie je to, čo je tam nad naše chápanie. To, čo je nad naše chápanie, oni volajú kadavu. To, čo je za, nad. To, čo, tie mená všetky, ktoré vieme z Indie, pre bohov, to sú len pre viditeľné prejavy Boha. A my máme, koľko máme prejavov Boha? Koľko mien máme pre Boha? Takých 16. Tak sme politeisti alebo monoteisti? No, Indovia majú 108, alebo 1008 mien. Tak sú monoteisti či politeisti. Otec Abrahama prišiel z Indie a ten priniesol mena Elohim Jahve. A my do toho priniesol ešte viacej tých mien, ktoré sa potom niekde sem tam spomínajú v Biblii. Indovia neboli politeisti, oni boli monoteisti, pretože vedeli, že je len jeden Boh a ten sa nedá pochopiť. A tomu hovorili kadavu, čo znamená za, nad pochopenie. Hej? Ale oni sa nepokúšali si ho predstavovať, ale prvá predstava toho Boha je El. Petko. To je základ celej existencie, že? Aj, myslím, že aj z fyzickej strany. No, lenže keď sme toto slovo vynechali, tak sme si zahradili cestu k porozumeniu, plnému porozumeniu Biblie. No a to je, Židia samozrejme už obmedzili určité porozumenie, určité slova v židovskej Biblii, oni neprekladajú, alebo ich nepoužívajú. Ako napríklad ten Jahve. Jahve dneska môže vysloviť jedenkrát za rok hlavný rabín myslím v Jeruzaleme. A iní ľudia sa toho musia strániť. No, ide o to proste, že tá naša kultúra, ktorú máme, prišla k nám hlavne skrz Bibliu, skrz židovskú tradíciu a my im vďačíme za tú našu kultúru do veľmi značnej miery, ale to neznamená, že my sme nemali kultúru predtým. My sme mali svoju kultúru, ktorá velebila, ktorej centrom bol Boh. A to slovo Boh je staroindické a zase to nie je ten Boh, ktorého si nevieme predstaviť.
Ale to je už ako niečo bližšie k nám. A čo robil otec Abrahama? Otec Abrahama predával božíkov indických, ktorým sa hovorí v Biblii terapii. On sa živil predajom biblických, teda predbiblických, predžidovských božíkov. Jakubové ženy napríklad zistili, že aj Jakub mal skryté niekde tam v zadnej izbe tých božíkov. No, jedna vec je, že z toho našeho starého boha, alebo boga, sa vyvinulo slovo bogan a bohan, a z toho vznikol pohan, a tým sme sa odstavili. Že sme prijali definíciu pohana z italského paganus. A paganus nie je nič iného než sedliak, alebo ani nesedliak. Nejaký taký ten robotník na poli. A paganus je neznalý človek. A preto paganus sa vysvetľuje, že to je ako ignorantný sedliak, alebo taký nejaký primitív. Hej? Takže my pohani, my sme primitívni ľudia. V skutočnosti my sme žerebníci Boha. A preto, keď kresťanstvo prišlo k nám, nemalo problémy s Bohom. My sme len pokračovali s tým istým Bohom. A do dneska ho máme. Lenže dneska ho zjednocujeme s Bohom Otcom, s Bohom Synom a Bohom Duchom Svätým. No ale tú náboženskú otázku už nemusím ani diskutovať, o tom si porozmýšľajte a podívajte sa do Biblie. Je ťažko uvažovať o Biblii, samozrejme, keď ju nečítate v hebrejčine. No a vrátime sa k tomu, že keďže sú tie vlivy tamilské hlavne u nás, akým spôsobom prišli k nám. A teraz vám to privediem sa takým príkladom, že poznáte asi porekadlo alebo príslovie, že psi brešú, ale karavana musí ísť. Čo to znamená? No? Čo to znamená? Prečo psi brešú a prečo? Jaká karavana musí ísť? Koleso dejinca proti ďalej. Pardon? Koleso dejinca proti ďalej. No to by bolo veľmi také abstraktné a všeobecné. Nie. Karavana je karavana. Karavana buď na ťava, alebo na osloch, alebo na vokoch. A raz v jednej dobe také karavany... Prosím? To je obchod musí ísť, lebo karavana symbol obchodu. No to je, karavana je obchodná, hej? A tá cestovala. Od nás sa cestovalo kvôli tomu, že my sme mali zlato a to by išlo od nás preč. Ale cez nás prechádzali karavany z Jantarov. Do severu, z východného Pruska a z severovýchodného Polska. A tie karavany museli ísť. A prečo museli ísť? Aj keď psi prekali. Pretože oni cestovali strašne dlhé vzdialenosti a na tých vzdialenostiach oni kombinovali oslov a volov s riekami a moriami a prielivami a tam sú režimy. Keď prídete do Červeného mora, do Berenice a chcete ísť do Indického oceánu a prídete tam po júli, tak si nevyplavete. Pretože tam sú vetry, hej? A preto režim, tí, ktorí transportovali ten jantar z východného Pruska, tí museli vedieť, akou rýchlosťou museli pokryť aké vzdialenosti, aby prišli na čas tam, kde by nepreplávali. Napríklad, keď sa plávalo do Číny, to isté. Keď môžete plávať cez Malacký prieliv ku Singapuru, skoro kedykoľvek, ale nazad nie. Keď chcete ísť nazad, musíte ísť cez Sundský prieliv, musíte obísť celú Javu. Mali kosatky. No nemali, oni mali štvorcové. No a to je problém, tak to ich obmedzovalo hodne. No a takže režim bol diktovaný tými vzdialenosťami a meniacimi sa prírodnými podmienkami. A tí obchodníci, ktorí šli na tie veľké vzdialenosti, museli rozumieť sa tomu a museli vedieť, kde sa bude platiť a kde sa nebude platiť. Voda je najlacnejšia na pohyb, hej, na prevoz tovaru. Ale vždycky niekde sa musí nabrať jedlo, voda sa musí nabrať, musí sa niečo zaplatiť. Ale vždycky je to morom lacnejšie než po zemi. Existovali samozrejme pozemské cesty, napríklad cez Čierne more. Prečo sa to volá Pontus? Asi kvôli tomu, že to bol vodný most, ktorým je to bolo lacnejšie. Keď sa prišlo z juhovýchodu na východné pobrežie Černého mora, tak sa dalo plávať až do Dunaja a hore Dunajem sa dalo plávať. No, takže ten obchod na dlhé vzdialenosti proste tu existoval podľa Jantaru taký